Máme mamičku 30, včera porodila doma, len s pomocou Duly. Dieťa, narodené asi pred 10 hodinami, vyžaduje kyslík, neprebuditeľná. Prečo ste nerodili v nemocnici? Chceme Vilme pomôcť. Pre začiatok stačí, keď skončíš s eskortom. Ja neznášam ťa, odkedy si ma odkopla kvôli nej. Čo sa lekáte? Zle svedomie? Alebo sa vám už podarilo niečo zistiť? A vy? Podarilo sa vám niečo zistiť o mne? Ale musím zistiť, kto som, lebo môžete mať ešte väčší prúser. Nemocnica. V utorok o 20:35 na Jojke.